Čo v horoskope ukazuje na to, že človek má väčšiu šancu na to mať dvojčky, trojičky a tak ďalej. Okolo toho je veľa teórií. Niektoré vám ukážem a skúsim ich aj overiť. Pokiaľ ide o dvojčky, tak prvé, čo mi napadlo je, že 5. dom by bolo dvojité znamenie, alebo že vládca 5. domu je v dvojitom znamení. Medzi dvojité znamenia patria blíženci, panna, strelec a ryby. Panna je zároveň aj neplodné znamenie, čiže pokiaľ ide o deti, je otázne, či ju máme brať do úvahy. V databáze horoskopov som našiel pomerne malú vzorku 108 ľudí, ktorí mali dvojčky, trojčky a tak ďalej. Vzhľadom na to, že je to pomerne malá vzorka, tak tie výsledky nie sú úplne definitívne. Ale ak je niečo výrazné, tak by to malo byť vidieť aj na menšej vzorke. Prvé, čo chcem overiť je, že či v tejto vzorke ľudí prevláda 5. dom ako dvojité znamenie. Všetko som to skúmal na systéme domov celých znamení, kde každé znamenie je jeden dom a prvý dom je znamenie, v ktorom je ascendent. Aby v tomto systéme bol 5. dom dvojité znamenie, tak na ascendente musí byť pevné znamenie. Ako napríklad, keď tu je lev, tak potom 5. dom je strelec. Alebo keby sme dali škorpióna na ascendent, tak 5. dom sú ryby, čo je dvojité znamenie a tak ďalej. Takže vlastne skúmame rozloženie ascendentu u týchto ľudí, že či tam prevláda pevné znamenie a tie pevné znamenia som zvýraznil červenou. Čiže tie percentá ukazujú odchýlku od priemeru. A vidíme, že u býka a leva je kladná odchýlka, ale u škorpióna a vodnára je záporná. A keď je na ascendente býk, tak 5. dom je panna, a keď je na ascendente lev, tak 5. dom je strelec. Čiže pre tieto dve znamenia sa tá teória potvrdzuje. Ale pre ryby a blížencov sa to nepotvrdzuje, tam je to práve naopak. Čiže pre prvý bod sa to potvrdilo len pre pannu a strelca. A pozrieme sa teraz na ten druhý bod, teda, že či vládca 5. domu je v dvojitom znamení. Čiže napríklad v tomto horoskope je 5. dom strelec, strelcovi vládne Jupiter. Jupiter je teda vládca 5. domu a tu sa nachádza v blížencoch, čo je dvojité znamenie. Chceme vedieť, že či niečo také prevláda u ľudí, ktorí mali dvojčky, trojčky a tak ďalej. Keď sa pozrieme na štatistiku, tak vychádza niečo prekvapivé, pretože nadpriemer vychádza u prvých 6 znamení od barana po pannu a u tých zvyšných znamení tam je buď podpriemer alebo u vodnára je priemer. Toto rozdelenie zverokruhu je podľa dĺžky dňa a noci, čiže od barana je deň dlhší ako noc až po pannu. A od váh je noc dlhšia ako deň až po ryby. Toto platí samozrejme len na severnej pologuli. Prečo to vyšlo práve takto, si neviem vysvetliť, ale je to zaujímavé. Ak vás niečo napadá, napíšte mi do komentárov. Čiže tento druhý bod sa potvrdil pre blížencov a pannu, ale ako ste mohli vidieť, pravdepodobne nejde o obsadenie dvojitých znamení, ale skôr o obsadenie polovice zverokruhu. Pokiaľ ide o ďalšiu teóriu, nebudem overovať všetko, ale vyberiem len to, čo dáva najväčší zmysel. Ďalšiu vec, ktorú chcem overiť je, že či pozícia Jupitera v znameniach má vplyv na to, či sa narodia dvojičky. Teória tu navrhuje znamenie blížencov, strelca a rýb. A prečo Jupiter? Pretože v starej astrológii sa Jupiter považoval za planétu detí. Teraz keď sa pozrieme do tabuľky rozloženia planét v domoch, a pozrieme sa na Jupiter, tak tu vidíme, že nadpriemer je u prvých 5 znamení od barana po leva a o zvyšných je buď podpriemer alebo priemer u strelca. Toto veľmi pripomína postavenie vládcu 5. domu v znameniach, čiže tam bolo prvých 6 znamení nadpriemer, ale keď si zoberieme, že 6. znamenie je panna a panna je neplodná a navyše Jupiter je v exile v panne, tak z toho dôvodu možno, že toto znamenie vypadlo. Takže vyzerá to tak, že postavenie Jupitera v znameniach má nejaký vplyv na to, či sa narodia dvojičky, ale to postavenie nie je také, ako sme očakávali. Ďalšiu vec, ktorú chcem overiť, je postavenie mesiaca v dvojitých znameniach, pretože to mi dáva najväčší zmysel. Mesiac je predsa planéta materstva. Pozrieme sa teda do tabuľky. U blížencov je nadpriemer, u strelca je nadpriemer, u rýb je nadpriemer a u panny sme nečakali nadpriemer, pretože panna je neplodné znamenie. U mesiaca sa to teda potvrdzuje, ale je tu ešte jedna zaujímavosť, ktorú si neviem celkom vysvetliť, a to je, že u býka a škorpióna je tiež nadpriemer.
Ďalšiu vec, ktorú chcem skúmať je, že či v 5. dome, čo je dom detí, prevláda postavenie Mesiaca a Jupitera, čo sú tie planéty, ktoré som aj predtým skúmal. Tá idea za tým je taká, že keďže Mesiac a Jupiter sú plodné planéty a keď sú v dome detí, tak by tých detí malo byť viac a keď je ich viac, tak potom je samozrejme aj väčšia šanca, že sa narodia dvojičky. V tabuľke vidíme, že Mesiac v 5. dome je nadpriemer, ale Jupiter je len priemer a zvyšné planéty sú podpriemer. Mesiac v 5. dome sa teda potvrdzuje a ďalšiu vec, ktorú chcem skúmať, sú aspekty Mesiaca na Jupiter. Tá idea za tým je podobná, keďže Mesiac symbolizuje materstvo a deti a keď je v nejakom aspekte na Jupiter a Jupiter všetko zväčšuje, tak potom by sa malo narodiť viacej detí a keď sa narodí viacej detí, tak potom je väčšia šanca, že budú dvojičky. Táto tabuľka, žltá, ukazuje aspekty medzi Mesiacom a Jupiterom. Čiže tu máme konjunkciu, sextil, kvádru, trigón a opozíciu. A vidíme, že nadpriemer je u konjunkcie, kvadratúry a opozície. Ale nezobral som akékoľvek aspekty. Sprísnil som pravidlá a sú to len aplikatívne aspekty a sú to len aspekty, ktoré nastanú v zodpovedajúcich znameniach. Keď sme už pri tejto tabuľke, pozrieme sa aj na ostatné aspekty Mesiaca. Čo je zaujímavé je, že pokiaľ ide o aspekty na Mars, tak všetky sú záporné, aj pokiaľ ide o aspekty na Slnko. A Mars a Slnko sa považujú za neplodné planéty. Zhrňme teda, čo nám vyšlo. 5. dom by malo byť znamenie Panny alebo Strelca, čo nastáva vtedy, ak je ascendent v Bíkovi alebo v Levovi. Vládca 5. domu by mal byť v znameniach od Barana po Pannu. Čiže napríklad, keby mal niekto ascendent v Bíkovi, a 5. dom je teda Panna a v Panne vládne Merkur. Čiže ten Merkur, ak by bol v znameniach od Barana až po túto Pannu, tak vtedy sa zvyšuje šanca na dvojičky. Ďalej sme zistili, že Jupiter by mal byť v znameniach od Barana po Leva, Mesiac v znameniach Blíženci, Strelec alebo Ryby. Mesiac v 5. dome sa potvrdil a Mesiac v aplikatívnom aspekte na Jupiter, ale pokiaľ ide o konjunkciu, kvádru a opozíciu, to sa tiež potvrdilo. Pozrime sa na jeden horoskop z databázy ľudí, ktorí mali dvojičky, trojičky a tak ďalej. Čiže tu vidíme, že ascendent sa nachádza v Leovi, tým pádom 5. dom je znamenie Strelca, čo je dvojité znamenie. Ďalšia vec je, že Mesiac je v Škorpiónovi, čo sme videli, že Mesiac v Škorpiónovi mal nadpriemer a je zároveň v aplikatívnej kvadratúre na Jupiter, čo sa tiež ukázalo ako nadpriemer. A Jupiter sa nachádza v znamení Leva, čo sme tiež videli, že robilo nadpriemer. Ale Jupiter v tomto horoskope je zároveň vládca 5. domu. A vieme, že vládca 5. domu má byť v jednom z prvých 6 znamení, čo sa tu zasa potvrdzuje. To znamená, že keď sa tieto veci nakombinujú v nejakom horoskope, tak potom tá šanca na dvojičky sa zvyšuje. Ale ak by ste našli horoskop, v ktorom sú všetky tie veci, to ešte neznamená na 100%, že ten človek bude mať dvojičky alebo trojičky, ale zvyšuje sa šanca na to.